Tú temnotu všetci veľmi dobre poznáme. To svetlo je tak prísne a disciplinované, že sa nám proste do toho nechce, že je to náročné. My začne zostaneme tam, kde tá temnota je, lebo to dobre poznáme a čakáme. Čakáme, že či sa niečo zmení, nezmení, chorieme do toho, sme chorí, hľadáme tú pomoc, ale sedíme v tej temnote a fungujeme tam. Mám na to taký príklad, ako to funguje, aby ste pochopili tú voľbu medzi svetlom a temnotou. Predstav si, že si vo vode, v oceáne 12-stupňovom a vidíš dve lode. Jedna loď je blízko k tebe, je to krásna zaoceánska loď, na ktorej hrá hudba, sú tam tie kabelky, sú tam tie baby, sú tam tí úspešní chlapi, tí finančníci, všetko tam vyzerá dobre a ty ten svet poznáš a máš voľbu, tam doplávať je to od teba 10 metrov. Vidíš tam rebrík, môžeš tam kedykoľvek ísť. Ale vidíš v diaľke asi 1 kilometr loď, ktorá je veľmi pekne vysvietená, je v tichu, je v pokoji a cítiš, že tam je všetko to, čo potrebuješ. Ty vieš, že ten 1 kilometr je problém, že to bude náročné, že to bude natesno tam preplávať. Ale vieš, že tam to s tebou rezonuje, tam ťa to ťahá, tam chceš ísť. Ale v tej chvíli príde tá voľba. Tá myseľ ti povie, že čo si blázon, prečo by si išiel riskovať? Poďme na tú loď, kde vieme, že máme tie potreby, všetko to, čo máme, poznáš to tam, vieš sa tam orientovať, možno ťa tam neláka srdce, ale neblázni, neriskuj. Tá ďalšia loď je kilometr, ty nevieš, čo tam je. Ona vyzerá dobre, ťahá ťa tam srdce a rezonuje to s tebou, ale ty vieš, že budeš musieť preplávať v 12-stupňovej vode 1 kilometr a nevieš, do čoho ideš. Čo keď prídeš tej lodi a zistíš, že to není pre teba? Toto ti robí tá myseľ. A tejto voľbe žijeme každý jeden deň. Ja chápem, prečo je tak ťažké ísť do toho svetla, ako je ťažké pracovať s tým vedomím, lebo my máme neustále možnosť byť v temnote, ktorú poznáme, je nám tam veľmi zle, je to veľmi ťažké, je to veľmi traumatizujúce, nevieme tam veci robiť, v kúse sa snažíme opravovať a hľadáme tých terapeutov, psychológov, medicínu, liečiteľov, šamanov, nech nás len tam niekto udrží, lebo to poznáme, ale druhá vec, vybrať sa do neznáma za tým svetlom a ešte to vyzerá na veľmi ťažkú robotu, to je odhodlanie a to je voľba.